Raz ukázate lepšie ako 40 krát o tom hovoriť. Moje meno je Tami, som marketérka a rada vám ukážem, ako si správne optimalizovať profil. Vybrala som veľmi náhodne rôzne profily. Prosím, neberte to ako urážku, je to len ukážka toho, čo by som zlepšila, kebyže chcem optimalizovať váš profil preto, aby ste boli nájditeľní, vyhľadateľní, uchopiteľní, pochopiteľní a aby ste boli atraktívni pre vášho potenciálneho klienta. Vyberám prevažne biznis profily, profily tvorcov, aby som ukázala rôzne sféry podnikania. Ale takisto od vás potrebujem vedieť, o akú sféru by ste mali záujem, alebo rovno ten profil označte, môže to byť váš profil, môže to byť profil kohokoľvek, označte v komentári, alebo mi dajte link, napíšte a veľmi rada pri najbližšom rozbore práve tento profil rozoberiem. Poďme na to. Dajme si takú ukážku profilu, ktorý nepôsobí veľmi profesionálne a hlavne, keď dávate takúto fotografiu a chcete sa venovať realitám a ešte sa nazvete, že ste realitný šéf, nepôsobí to profesionálne, lebo viete, čo to vyvolá v mysli napríklad mňa ako zákazníka, ktorý by napríklad vám chcel zveriť svoju nehnuteľnosť na predaj alebo by si chcel niečo od vás kúpiť, že vy na mne chcete zarobiť toľko, že potom chodíte na Maldivy a takto sa tam vyvalujete a vyvážate sa na drahých. Ja chápem, lifestyle a všetko, ale keď sa jedná o biznisy, tak oveľa funkčnejšie profily by bolo, keby ste zaobalili v biznisovom vzhľade, rovnako sem nedáte reality šéf, ale zadáte sem kľúčové slova, že realitný maklér, alebo že škola, ktorá vzdeláva realitných maklerov, alebo že realitný trh v Bratislave v e-kurze. Takže ja potrebujem, aby ste mi pridali sem kľúčové slova toho, aby som pochopila, o čom to je. Bio absolútne chýba, takže potrebujete sem pridať, že kto ste, čomu sa venujete, čo poskytujete a kde si mám kliknúť. Ešte mám predtým, ako mi dáte tento link na YouTube, musíte namotivovať a musíte mi dať vedieť, že čo sa tam dozviem. Kontakty je veľmi fajn a je dobré, že tu máte v podstate oblasti pôsobenia, ale potom nie vždy chápem, že čomu sa naozaj že venujete a keď si pozerám aj následne fotografie, tak je fajn, že napríklad, že tu v tomto prípade, že máte aj nejaké video zostrih z nejakého podcastu, je veľmi fajn, že pracujete, že máte spoločné fotografie, ale toto tu je niečo, čo odporúčam viacerým osobným značkám si popracovať na tom, aj na tomto, aj na tom, kto ste, aj na to, že podnikáte a viacej sa sústreďovať na témy, ktoré vám pomáhajú robiť biznis, pretože lifestyleových influencerov, blogerov je dostatok a pokiaľ nerobíte MLM, tak až toľko lifestyle sem ani netreba pridávať. Skôr to vytiahnete s referenciami spokojných klientov.